Dobrý deň, vážení diváci. Začala sa jar a začalo sa aj 516. vysielanie s vami a pre vás. Síce v tejto noci sme kratšie spali, no predsa treba sa tešiť z toho, že dni budú teraz už dlhšie, že budeme môcť dlhšie byť vonku, najmä v záhradách a na poli, kde sa rozbiehajú jarné práce. V ústretí tým poľnohospodári v Starej Pazove urovnali poľné cesty a zábery z tej akcie pozriete si práve dnes v tejto relácii. V piatok a v sobotu v osmáci robili skúšobné testy pre záverečnú skúšku malej maturity a my sme sa práve s osmákmi rozprávali o prípravách na tieto skúšky. Deti v spolku Hrdinu Janka Čmelíka pred týždňom pripravili celovečerný koncert. Aj zábery z toho v dnešnej relácii, no tiež aj o ostatných aktualitách v našich prostrediach. Najmä sa dozviete, ako ubehla medzinárodná konferencia, ktorá sa uskutočnila v minulý víkend v Nadlaku, kam sa presťahoval Ústav pre kultúru vojvodinských Slovákov a čo robí Asociácia Združenia slovenských žien vo Vojvodine. Dnes je 5. pôstna nedeľa, venujeme sa v relácii aj náboženskej tematike. V priebehu minulého víkendu v Nadlaku sa uskutočnila medzinárodná konferencia, ktorej sa zúčastnili predstavitelia slovenských združení a inštitúcií z Dolnej zemi a bol tam aj Alexander Bako, predseda výboru pre kultúru Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny. Dobrý deň, vítaj v relácii. Dobrý deň, dobrý deň. Možno by sme sa mohli venovať tejto konferencii a tomuto stretnutiu, lebo Nadlak na Dolnej zemi zaberá významné miesto pre Slovákov. Bola to príležitosť pre udelenie ceny Ondreja Štefánka. Tá sa dostala významným pedagógom, tentokrát zo Slovenska a z Rumunska. A samozrejme, že keď ide o samotnú konferenciu, tu ste sa venovali práve kultúre a činnosti Slovákov na Dolnej zemi. Presný názov konferencie to bol? Presný názov je Medzinárodná konferencia, združenia, spolky, organizácia, inštitúcie dolnozemských Slovákov, lebo vlastne to bola téma samej medzinárodnej konferencie, kde oni po ukončení minuloročnej oni dávajú tému pre budúcu ročnú konferenciu, tak my sme sa zúčastnili ako predstavitelia Národnostnej rady, ale v princípe ja som bol tam aj ako predseda výboru pre kultúru na povolanie Dušanky Petrakovej, predsedničky Národnostnej rade Slovenskej národnostnej menšiny, ale vlastne spolu s Katarínou Verešovou, archivárkou cirkevného archívu a vlastne novinárkou vo výslužbe sme a kronikárkou, ktorá vlastne má to všetko hrsti, tak sme robili referát, vlastne príspevok pre túto konferenciu. To bolo 120 rokov Slovenského divadla v Starej Pazove. Aké sú ozveny? Dobre, boli aj nejaké stretnutia mimo tej oficiálnej časti? V princípe poviem to tak, že dobre je byť tam. Ako málo kedy Pazovčania, no okrem mňa ešte zo Starej Pazovy bol aj Martin Prebudela, ktorý tiež mal referát. Martin mal vlastne referát činnosť za zánik literárneho krúžku Ľudmily Hurbanovej a časopisu Aurora v rámci Slovenského kultúrno-umeleckého skúsu Hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove. No musím povedať to, že vlastne všetky tieto referáty, lebo bolo ich dosť, možno vyše 40, aj, niektorí ani neboli, aby to prezentovali, ale len poslali tie referáty. Vlastne to bude všetko zverejnené v jednom zborníku, ktorý sa do konca roka ešte vytlačí, takže všetci budú môcť prečítať, kto bude mať záujem v tom zborníku, že tie všetky práce. Najvravím téma boli tie inštitúcie, spolky, takže mohlo sa písať o na rôzne témy. My sme si vybrali tých 120 rokov, lebo sme voľako cítili potrebu, aby sa o tom aj
a i vedelo aj širšie dielnem Starej Pazove a Vojvodine, ale aby o tom vedeli aj Slováci v Rumunsku, aj Maďarsku, Chorvátsku a zase aj na Slovensku predovšetkým. Takže tak boli aj vlastne delegáti, alebo poviem, činiteľi a ľudia, ktorí boli tu, vlastne boli z týchto štyroch štátov, vlastne 5 aj zo Slovenska, ľudia, ktorí píšu o dolnozemských, alebo robia výskumy o nás, vlastne o Slováku, ktorí žijeme na dolnej zemi. Teda tá oficiálna časť a tie ozveny v zmysle, že kde sú slovenské inštitúcie na dolnej zemi, kto je na tom najlepšie a kde nie je práve najlepšia situácia. Hej, vlastne o tom vlastne sme ani nerozprávali. Toto bolo také, že každý si vybral referát, aby písal o tom, že o hociakých, nejde len o inštitúcii, ide o spolky, o združenia žien. Niektorí aj až zanikli, aj dávno. Možno aj pred druhou svetovou vojnou už zanikli a možno niektoré sa znovu obnovili. A vlastne to boli také témy, kde si ľudia vyberali vlastne niečo spomenúť zo svojho prostredia. Takže hovorím, znamená, tu boli predstavitelia, neviem, z Maďarska, z Bekeškej Čabe, Tóth Komlós, Sárváš, a potom z Nadlaku, vlastne z Rumunska, a potom nám boli Slováci z Našiciach, Združenie Slovákov v Chorvátsku a možno aj najviac predstavitelia boli z Vojvodiny, zo Srbska vlastne. Popri tom, že sme boli my ako z prednárodnostnej rade, vlastne boli aj z úradu. Pán riaditeľ Francisti sa zúčastnil, pán Kulík, predseda Matice slovenskej a tiež aj je členom aj Národnostnej rady. On mal referát o Matice. Potom bolo dosť aj z Petrovca, aj z Kovačici, z druhých prostredí, Selenče. Takže mali sme dosť predstaviteľov. A hovorím, boli aj zo Slovenska, najmä z rôznych inštitúcií, alebo poviem aj škôl, ktoré robia nejaké výskumy. A všetko to sa tam mohlo počuť. Teraz veľa tém bolo, znamená vyše 40 a možno aj viacej tém. Vlastne to sa začalo toho 16. Vlastne oficiálna časť začala 17. keď ide o medzinárodnú konferenciu a 16. bola udelená aj cena. Využilo sa, aby sa udelila cena Ondreja Štefanka. Tedy aj hostia všetci prišli a potom tieto 3 dni boli tie referáty. Myslím, že celkom úspešne. Pre mňa to bolo niečo nové. Poviem veľa aj známych ľudí, ale poviem veľa aj doktorov, aj docentov z rôznych škôl, ktorí prišli prečítať tém a vypočuť najmä referáty ale príspevky všetkých nás, ktorí sme boli. Takže podľa mňa celkom úspešne a Nadlak to veľmi dobre organizoval. Nadlak, ako som aj povedala, má významné miesto medzi dolnozemskými Slovákmi. No. Je aj známy festival Cez Nadlak. Je. Možno by som sa len vrátila, koľko bolo času vás, samotných predstaviteľov inštitúcií, ktorí ste mali svoje referáty, aby ste počuli iných, či niečo možno na teba zvlášť zapôsobilo? Boli zaujímavé témy. Jednoducho, to je dobré, že človek sa môže dozvedieť o, najmä nevieme toľko o Slovákoch, o Maďarsku, aj z Pilišu, aj Bekeškej Čabe a potom zase aj boli aj témy aj prisťahovania, aké sa inštitúcie alebo spolky, združenia zakladali v týchto mestách. Dobrá organizácia, ten Demokratický zväz Slovákov a Čechov v Rumunsku a vlastne kultúrna a vedecká spoločnosť Ivana Krasku v Nadlaku organizovali vlastne celkom dobre. Za pomoci je to úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí, takže na ten spôsob mali sme príležitosť aj s nimi trošku sa porozprávať. Bola aj Milinka Sklabinská ako predstaviteľka úradu.
Tak sme trošku mohli porozprávať aj okolo aj samých projektov, možno nejakých návrhov do budúcna, čo by sa dalo spraviť. Popri tom prichádzali aj z ministerstva školstva Slovenskej republiky, bol aj veľvyslanec Slovenskej republiky v Rumunsku. Mali sme možnosť, a potom aj z vlády, vlastne aj, myslím, že ona pracovnička pri premiérovej kancelárie, takže sme mohli nejaké veci si porozprávať, poviem o tých problémoch, ktoré každého z nás trápia, myslím, na naše inštitúcie a na naše prostredie. Takže poviem tak, že jednoducho sa mohlo niečo aj počuť, naučiť, a vidieť a potom aj porozprávať, poradiť, aj riešiť nejaké možno problémy, ktoré ešte sa budú zjavovať behom roka. A keď by sa mohli nejako roztriediť tie problémy a podčiarknúť, s akými to problémami najčastejšie zápasia inštitúcie? Sú to financie, alebo je to možno nedostatok kádrov? Dobre, viete čo, to v každom prípade financie sú vždy problém. Ako aj u nás hovoria, že peniaze nie sú problém, peniaze nie. Tak je všade, ale poviem, to nezapasíme len my. Tu Pazové Vojvodine, vlastne Srbsku, zápasie všetci. Niekto má väčšie príjmy, znamená, ale zase poviem príjmy. To ide na projekty, takže mnohokrát záleží na tom aj, že čo ľudia si zaplánujú, alebo akú ideju majú. Znamená, mnohokrát je dôležité mať dobrú ideju, aby vlastne úrad pre Slovákov žijúci zahraničí to podporil aj finančne a potom, a predovšetkým finančne je veľmi dôležité, lebo s tým sa môže niečo robiť a potom, keď podporí aj úrad, podporí aj lokálna samospráva a už ten projekt sa môže uskutočniť. Ale ako ste povedali, veľký problém je aj ten druhý, ten problém, ktorý majú, myslím, že všetci to rozprávali aj hovorili, vlastne aj Slováci z Chorvátska, aj u nás je to problém, to je problém aj v Rumunsku, možno Maďarsku ani nie také, ale zase oni majú druhý problém s tým slovenskou rečou, že to dosť ťažko zanika, ale tieto Rumunsko, Srbsko a Chorvátsko majú ten problém, že veľa mladých odchádza. Odchádza vlastne nie len mladých, odchádzajú aj celé rodiny. Aj keď konštatovalo sa tak, že sa trošku tá expanzia toho odchádzania ako z týchto prostredí vlastne sa trošku zmenšila, alebo stagnuje, takže ako zastavila sa, ale bez ohľadu na to, viete, keď nemáte ani mladých ľudí, ťažko je vlastne sa zaoberať aj kultúrou, aj neviem, novinárstvom a všetkým tým, čo vlastne funguje v týchto štátoch, lebo starší ľudia už zase nové ideje, zase tí mladí ľudia prinášajú aj nejaké nové ideje, novo rozmýšľanie a vlastne to je to, čo hovorím, keď je to všetko toho nového, tak aj úrad podporuje také zaujímavé ideje, nové návrhy a tak. Takže to sú problémy, ktoré nás čakajú aj do budúcna, s ktorými budeme musieť na voľaký spôsob zápasiť tak, lebo v princípe to je vidno, len na každom spolku, každom združení vidno, že nie to veľa mladých ľudí, alebo mladších, alebo vlastne všetko sa to zviedlo na ešte nás všetkých, ktorí ešte to sme začali dávno a teraz ešte vlastne dávame ten slobodný čas, ale mladých ľudí niečo iné zaujíma, takže možno je na čase, aby sa aj tie združenia na voľaký spôsob nejako transformovali aj do nejakej elektrickej forme, aby vlastne možno nemusia mladí chodiť niekde do združenia, do spolku, poviem, ale môžu, neviem, kontaktovať, môžu pomôcť, môžu nejakou elektronickou pomocou, v zmysle reklamou,
navrhami, alebo neviem, robenia plagátov a také niečo. Takže proste je to také, čo nás, niečo, čo je téma na rozmýšľanie, ktorá nás len čaká. Znamená, už sme v nej, ako už sme v tom probléme, ale bude ešte, časom bude taký problém. Ja sa len naznám, že viete, ako vo všetkom, ako v móde, ako aj všetky, sa vlastne tento koleso sa otáča. Takže voľako po určitom čase znovu príde na nejaký ten... Príde nová energia. Príde nová a príde znovu na nejaké časy, ktoré boli aj skôr, keď nebude toľko dôležitý ani mobilný telefón, ani počítač. On bude vždy tu, ale u nás je problém, že trošku sme ako nevyžití, ako my ich používame maximálne. Ako mám skúsenosť aj zo Slovenska, aj na Slovensku, ako ľudia používajú, ale nie sú 24 hodiny závislí od toho. U nás ešte stále to tak ide, že proste bez toho sa nedá, ale príde aj čas, keď nebudú, takže potom sa budú môcť venovať znovu nejakým manuálnym veciam, okrem toho, že budú na tých aparátoch. Takže sa nazdám, a do toho času musíme sa voľako vynájsť. Verím, že v tom smere rozmýšľa aj výbor pre kultúru. Teda ako predseda, možno len skrátka tie plány a čo je to prvé, lebo verím, že dosť toho je, tak možno pre inú nejakú príležitosť širšie by sme sa mohli venovať aktivitám výboru pre kultúru. Čo nás tu najnovšie teraz čaká? Ide výzva o 3x, kde plagáty práve tu sa mladí zapájajú, ako sme aj počuli, touto elektronickou formou, teda môžu prispieť a podporiť takéto podujatie. Vlastne aj toto, čo som rozprával, ide aj z toho. Vlastne aj na výbore sme o tom rozprávali. Zase poviem, aj ten výbor zase má svoj problém, znamená to je aj ten finančný problém. Národnostná rada má svoj rozpočet, ktorý má. Ten rozpočet, poviem, nie je veľký, najmä výbory nemajú také veľké rozpočty. Takže vlastne už sme mali aj zasadnutie, kde sme dali návrh samého rozpočtu a bolo aj na Národnostnej rade, kde je to schválené. Vlastne v princípe to sú peniaze, ktoré trovi vlastne zamestnankyňa, ktorá ako robí pre kultúru. To sú festivály, ktoré sú celoslovenské, tých 7. našich festivalov a potom to sú pomoc pre rôzne združenia, akcie a rôzne festivaly, ktoré nie sú medzi tých 7 celoslovenských. A v každom prípade ideja aj moja je behom tohto roku trošku aj zistiť, ako to všetko funguje, lebo poviem celý výbor pre kultúru a potom aj dobrá časť Národnostnej rady je nová v tom všetkom, takže v princípe potrebné je trošku aj zísť do toho, vidieť, ako to všetko funguje a čo sa dá spraviť. Ako ja vlastne chcem povedať to, že moja idea, aby sme znovu vrátili tie nejaké komisie, ktoré boli, keď ide o výbor pre kultúru, znamená tá divadelná komisia, folklórna komisia, výtvarná, muzická a tak. Prečo? Lebo sa mi zdá, že je dobre, aby sme vrátili znovu ľudí do Národnostnej rady. Znamená, nemusí byť členmi, ale budú členovia komisii, tak budú aktívni v samej práci, vlastne v návrhoch, ktoré potom výbor pre kultúru môže usporiadať, súhlasiť s tým, alebo nesúhlasiť, ale dať potom na Národnostnú radu. Lebo viete, podľa mňa viac hlav, viac sa bude vedieť, viac návrhov bude, myslím, že bude lepšie to všetko fungovať, lebo bude bližšie tomu poslednému činiteľovi, ktorý je vlastne najdôležitejší v tom všetkom. Trikrát, kde výzva ešte pre ten plagát stojí? Áno, stojí výzva pre plagát, stojí výzva pre vlastne zúčastnenie na 3x, vlastne sa mi zdá, tam niekde do 10. mája je vlastne lehota prihlasovania. Ja sa úprimne nazdám, naozaj sme mali dva ťažké roky, vlastne korona, COVID-19, všetko to, potom post,
toho všetkého, problém je všade, ale nazdám sa, že sa voľako aj školy, aj divadla, združenia, že sa dajú voľako dokopy a že budeme mať viacej už predstavení aj na trikrát, aj keď ide o divadelný Vavrín. Vravím, Lehota je do 10. mája, Pazove bude, znamená trikrát je pravidelné, ako aj býval. V tom prvom alebo druhom, ale predpokladám, že to bude druhý víkend, vlastne bude 9., 10., 11. jún. Takže povolávam všetky, aby sa aj prihlásili, zapojili, alebo na ten spôsob, aby spravili nejaký návrh plagátu, návrh, myslím, že tam ide aj diplom, vyberáme diplomy z tých detských prác, ale každý sa môže tu na voľaký spôsob zapojiť do toho. Festivály idú, znamená, potom nás už čaká aj Zlatá brána, potom je tu aj Tancuj, takže festivály začínajú. Keď ide o tieto celoštátne súťaže, oni už na voľaký spôsob začali. Marec, apríl je voľako, aj maj sú vydvojení pre tie súťaže, takže ako dosť roboty teraz hneď z jary, ale to už sme si zvykli, to je už pravidelne rokami tak býva. Vedia to tí všetci, ktorí pracujú v kultúre. Veľmi pekne ďakujem za účasť v relácii. Teda bol to Alexander Bako, predseda výboru pre kultúru Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny. Dozvedeli sme sa o tom, ako ubehla medzinárodná konferencia v Nadlaku, ale aj aké sú plány výboru pre kultúru. A v pokračovaní teraz pozrime si, kde sa to presťahoval Ústav pre kultúru vojvodinských Slovákov. Nové miestnosti, teda o tom je nasledovný príspevok. V priebehu minulého roka Novosadská mestská správa nehnuteľnosti a majetkovo-právnych vecí vykonávala udržiavacie práce na objekte v ulici Arse Teodoroviča 11. Zrekonštruovali aj fasádu a strechu pre potreby Ústavu pre kultúru vojvodinských Slovákov. Skoro 40 miliónov dinárov mesto Nový Sad vyčlenilo na tieto potreby a dodatočne nadrámcové aj pokrajinský sekretariat pre kultúru 1,6 miliónov dinárov vyčlenené na samé upravovanie a skrášľovanie, čiže kúpu nového nábytku a presťahovanie ústavu z Njegoševej ulici na terajšiu adresu. Na celkovej ploche 142 metrov štvorcových, 60 metrov štvorcových patrí výstavnému priestoru. Je tu aj knižnica, respektíve zasadačka, ako aj kancelárie. My kao grad sme radili úplno od... Tento priestor sme ako mesto kompletne zariadili a najdôležitejšia je vonkajšia časť objektu, čo si vyžiadalo zapojenie Ústavu ochrany kultúrnych pamiatok, pretože tento objekt je pod ochranou. Investovali sme 38 miliónov dinárov a týmto spôsobom dokazujeme, že naďalej zostávame multikultúrnym, multikonfesionálnym a multinárodným mestom. Ústav pre kultúru vojvodinských Slovákov je jediná profesionálna ustanovizeň menšinovej kultúry, ktorá existuje už 15 rokov a je symbolom jej udržateľnosti. V pokračovaní sa venujeme vzdelávaniu, najmä v piatok a v sobotu, terajší osmáci robili skúšobný test malej maturity, preto aby videli, ako to vlastne na teste dopadne, ale aby si aj overili svoje vedomosti a aby vedeli, v ktorom smere a čo sa majú ďalej ešte učiť, aby to v júni dopadlo čo najlepšie. Aj keď jar ešte len začala, u osmakom je už poriadne horúco, najmä keď si spomenú na záverečné skúšky. Aby vedeli, ako záverečné skúšky v júni budú prebiehať a čo ich tam čaká, práve mali možnosť zistiť to v rámci skúšobných testov. Ten test je pre samého žiaka aj pre učiteľa. Ako využiť ešte tento čas do samej záverečnej skúšky, aby sa naučili, doučili ešte prípadne tomu, čo im chýbe. To z jednej strany, a z druhej strany je to akoby ukážka, ako to bude vyzerať tam koncom júna na samej záverečnej skúške, aby sa so samou procedúrou oboznámili žiaci, aj keď po takej procedúre už skladali aj v lani, keď boli siedmakmi, taktiež ten test. U osmaci okrem toho, že sa musia pravidelne pripravovať na všetky vyučovacie hodiny, veľa času venujú aj prípravám na tzv. Malú maturu. Pripravujem sa, chodím na tie ako
pripravne hodiny z matematiky, z slovenčiny a z biológie, to mi je výberne, to je predmet, ktorý som si vybral. A prečo práve biológia? Pa nie, nejako mi všetci rozprávali, že je ľahké a že sa ľahko naučí. A možno používate aj nejaké tie zbierky, tie vežbavnice, či to nemáš? Áno, používame, objednal som si. A myslíš si, že je to užitočná vec? Pa áno, pravda, že. A máš aj nejaký plán, že kam ďalej po 8. ročníku? Mám plán, že pôjdem do škole za grafický dizajn a že posle škole pôjdem na nejaký fakultet. Cítim stres, každý nás sa musí pripravovať na to, čo je lepšie a budeme vidieť, ako to vypadne. Aké výberové predmety ste si vybrali a prečo? Ja som si vybrala biológiu, lebo to viem najlepšie a to je okolo nás všetko, tak myslím, že to urobím dobre. Ja som si vybrala zemepis, tiež, lebo dosť toho viem a myslím, normálne, že sa načnem toho ešte dosť toho doučiť, ale myslím, že to dopadne dobre. Používate možno aj nejaké tie zbierky úloh, vežbavnice? Ak áno, myslíte si, že sú praktické, pomáhajú vám? Áno, používame, áno, pomáhajú nám. A odkiaľ ste si to zaobstarali? Triedny učiteľ sa nás pýtal, či chceme. Celá trieda sa zhodla, zaplatili sme to a dostali sme. Na akú ďalšiu školu chcete ísť, možno už viete? Ja sa ešte rozhodujem, takže ešte presne neviem. Ja chcem ísť do medicínskej školy, do Zemunu, smer kozmetičar. Píšeme zo slovenského jazyku, z matematiky a aj po mne dejepis. Máme izborný predmet, dejepis. Ja som si vybral dejepis. A prečo? Za to, že ma zaujíma dejepis. Tak. A cítiš pred tými skúšobnými testmi aj nejaký stres, alebo sa nebojíš vôbec? Nie, nebojím sa, nemám nejaký stres. A z tých troch predmetov čo ti je tak najťažšie? Matematika. A možno vieš, kam by si ďalej chcel ísť na školu? Viem, mám dva. Rozmýšľam do vojnej gymnázie, inak sa zapíšem. A ak nezničem tam, potom do saobraťajnej. Nebojím sa, áno, pripravujeme sa, máme prípravné hodiny každý týždeň. Máme zo slovenského, matematiky a fyziky zborný predmet. Ty si si vybral fyziku, taký ťažký predmet, prečo? Nie je ani ťažký, myslím, logicky nie. Ach, možno to súvisí so školou, na ktorú chceš ísť ďalej? Nie. A kam chceš ísť ďalej? Do kuchárskej školy. Na území Staropazovskej obce je v tomto školskom roku 635 osmakov, z nich 22 v základnej škole Hrdinu Janka Čmelíka. Všetci z nich pred 8 rokmi boli malými prváčikmi a v tomto období je aktuálny zápis do prvého ročníka. Sám zápis trvá, ako už tradične vieme, od 1. apríla po koniec mája. Znamená, sami rodičia si môžu termíny rezervovať, kedy prídu zapísať žiaka do školy aj elektronicky, alebo prídu do samej školy a už im tu či psychologička, či sekretárka pomôže, to spolu označia v tej samej aplikácii im označia termín, kedy prídu zapísať dieťa do školy. Keďže v našom prostredí je možnosť vzdelávať sa v materinskom jazyku, využijme túto príležitosť, lebo škola to nie je len vzdelávacia inštitúcia. Toto je náš druhý dom. Učitelia sú nám aj ocko, aj mama, aj všetko. Veľa spomienkov bude mať. Sme všetkom boli dovena, či dobrom, či zlom. Bolo tu veľa toho zaujímavého a budem to pamätať pre celý život. Jarné práce v poli sa rozbiehajú a v ústretí tým už 15. sezónu za radom staropazovskí poľnohospodári urovnali svoje poľné cesty, aby rýchlejšie a ľahšie prišli k svojim pozemkom. Akcia sa konala v sobotu, všetci boli dobrej nálady a rádio televízia Stará Pazova tiež s kamerou zabehla za nimi, aby videla, ako sa tie cesty rovnajú, aká je nálada, ale aj aká sa družba chystala po tejto akcii.
Rovne poljne cesti, to je výsledok akcije Združenia poljnohospodárov zo Starej Pazovi, ktorým počasie v 3. marcovú sobotu žičilo. Pri rovnaní ciest nebolo prachu a pôda ideálna na obrábanie, lebo po jesenných prácach zostali jamy a hrboľaté úvrate. Predsa stav sa rozlišoval v rozličných častiach chotára. Rozdelení boli do 6 skupín. Už o 8 ráno spolu naštartovali asi 60 traktorov, ktoré za sebou ťahali príslušné prívesové zariadenia. Pohli sme okolo 8 hodín, sme mali na start voľáky, máme 6 ekipov. Klasicky už asi 15-16 rokov, neviem tačno. Pohli sme okolo 8.15. Môžem vám povedať, že za asi hodinu bude hotovo. Pazovský chotár bude porovnaný. Rozdelení ste vo všetkých častiach, mali ste nejaký zraz, nejaké zoskupenie ranné a potom všetci spoločne vyrazili každý na svoju stranu? Áno, presne tak. Znamená, pred 5-6 dní sme sa organizovali, no tak teraz, ako viete, sám cez Viber máme grupu na poľnohospodárov, no tu sme sa tak podelili, aby sme mali 6 ekipov po 10-11 traktorov, znamená aj, aby sa to za asi 3-4 hodiny odrobilo. Ja viem už, že vy ste ustálené týmy. Čo je potrebné z prívesných prístrojov? Ako sa tu zorganizujete? Klasicky, znamená tanierača veľká, tak je 2 tanierače máme v našej grupe. Potom idú malie tanierače, spremáče a drľače, alebo voľade máme aj pováľok. Aby to vyzeralo takto, ako čo vidíte, znamená teraz, aby sme mohli pekne, kultúrno a čo sa vraví, nie sa triať v traktore, nego pekne prísť do svojich poľ. Vlhkosť je to, máme depresie, pár jamov, kde stojí voda. No tak tu nemôžeme čakať, to, tá voda bude stáť aj do apríla. Putovi sú nakyslí, odpustilo je, postičemo nekih 90-95% efekta pravog, kako bi to trebalo bude, mada mi moramo prilagođavamo spram vremenskih uslova. Tako da nemamo izbora, ili sad, ili kad uđemo u setvu, već će biti kasno. Šta je cilj u stvari ovog ravnanja? Pa cilj nam je da sačuvamo svoje mašine što više, da jednostavno cijele godine možemo koristiti te puteve mnogo efektivnije i brže nego što smo ih inače, ajde, ne mogu sad da kažem, tačno ranijih godina koristili. Naprimjer, do 2005. godine putevi su nam bili u katastrofalnom stanju. Rovnanie má význam, lebo sa poľnohospodári ľahšie a rýchlejšie dostanú na svoje pozemky. Preto sa nikomu nestiažilo venovať sa akcii, ktorú realizovali z vlastných prostriedkov. Toto je už 15. rok za sebou, odkedy sa akcia organizuje a v tej účinkovali všetky generácie. Celková dĺžka vyrovnaných poľných ciest je okolo 500 kilometrov. Tu sme už jenom 5-6 rokov, takže ja som druhý neobol brat, takže robí si. A koľko znamená poľnohospodárom, keď majú takto pripravené rovné cesty? Pa veľa znamená, pretože veľmi chytre posle prídeme na naše pozemky, aj chytrejšie prídeme aj domov, aj do poľa, aj veľmi sa to chytro završi. Aké je tvoje videnie tejto akcie? Pripojil si sa, to treba, aby sa robilo? Normálne, to každý by mal robiť, každom mesiaci. Koľko ty máš rokov? 16. Traktorom vieš jazdiť? Áno. Kedy si sa naučil? Môže byť pre pár rokov. A povedz mi, ako sa to stalo dnes? Chcel si ísť, alebo ti povedali, že musíš? Chcel som ísť. Vysvetli mi prečo, vyrozprávaj mi prečo si chcel ísť a ako je vôbec, keď si takto v skupine s týmito skúsenými poľnohospodármi? Zaujímavé je aj dobrá zábava. Čo ty máš, ktorý prívesný stroj na traktore? Mám tento setospremáč. To si už robil možno, alebo si prvýkrát v tomto roku, v tejto akcii? Robil som to, ale nebol som v tejto akcii, ale som už robil s týmto. Chceš sa zaoberať poľnohospodárstvom? Áno. Čo nasleduje po tomto rovnaní ciest? No po tomto rovnaní ciest ide spremania a sejba. Kým jedni rovnali cesty, iní mali o nič menej dôležitú úlohu – pripraviť obed. Tu máme hovädzie meso aj svinské meso. Hovädzie je to spolu 120 kg. A to ste sa tak rozdelili, že vy dnes budete variť, alebo je to vaša úloha každoročne? Pa, už je zvyka každoročne. 4 roky sme nevarili zbo korony a teraz varíme už. Tieto 2-3 roky aj preto osedíme sa. A ako sa vy pozeráte na takéto akcie rovnania poľných ciest? Akcia je dobrá aj
Pekne, kje se zinje do vraće, kje se pekne u vraće. Kje se može pređe na avće. Ide me 30-40 km 50 na hodinu. A kad se teraz zakonči praca na poli, bude skončený aj gulaš. Koliko poljnohospodárov si sadne za stôl? Koliko budete obedovať a tešiť sa z urobenej práce? Dnes, myslím, okolo 60 poljnohospodárov, 60 traktorov išlo do práci. Aj tých 60 traktorov, myslím, že aj zväčšo by mali príť. Ak ma niekto voľa, aké závisky nepríde, ale 90% prídu. Aj myslím, že potešia sa, že je dobrý ten gulaš. Pri našej návšteve vôňu gulášu bolo cítiť po celom dvore a veríme, že ten usilovným roľníkom veľmi chutil. Bola to aj chvíľa pre posedenie a družbu, pre ktorú teraz už nebude veľa času, lebo jar zavítala a v poli treba naplno pracovať. A v sobotu vo večerných hodinách v divadelnej sále v Starej Pazove odznel celovečerný program, ktorý pripravili najmladší ochotníci Slovenského spolku Hrdinu Janka Čmelíka. Piesňou Kukulienka, kde si bola. Začal sa celovečerný program najmladších členov Slovenského kultúrno-umeleckého spolku Hrdinu Janka Čmelíka zo Starej Pazovy. Ten bol v znamení mladých a talentovaných spevákov, tanečníkov, hudobníkov a recitátorov. V znamení jary a nových nádejí, ktorých našťastie ešte stále je. Predviedli tri nové choreografie s tancami staropazovských Slovákov, medzi ktorými aj tie pazovské zvony, s ktorou sa zúčastní aj jarných súťaží a večierkom sa ozývalo množstvo spevu. Jednotlivým solistom bolo toto premiérne vystúpenie, kým niektorí už majú skúsenosť pred mikrofónom. Všetkých účastníkov sprevádzal orchester, v ktorom boli mladí hudobníci. A v ústretí Veľkej noci ku koncu programu bol predvedený zvyk chodenie s paničkami. V starším folklore už 2-3 roky a dnes som oblečená do tradičného kroju, ako čo sa niekedy mladí na svadbe obliekali. Páči sa ti vo folklore? Áno, páči sa mi tu a veľmi ľúbim aj hudbu túto ke Slovensku a aj venujem sa tomu, aj neprestanem. Dnes večer veľmi bolo pekne. Čo to bolo najkrajšie? Tie pazurské zvony aj všetko. Dlho ste pripravovali tento program? Áno. A ty budeš tancovať aj naďalej vo folklóre? Áno. Veľmi sa mi páči táto kariéra. Nikdy neprestanem tak tancovať, pretože to moja kariéra aj tu aj nikde sa nevypíšem. Ty si spievala aj ako solistka? Áno. Ako bolo to? Ktorá to bola pieseň? Vetrik veje. Po doline ide, ani ide, po dedine. Čo skoro bude kvetná nedeľa? Budeš za spanička? Áno. Anka, Anka, ja ťa ľúbim, ja ti vernú lásku ľúbim. Anka, Anka, rád ťa mám, keď ťa Anka poboskám. Anka, Anka, rád ťa mám, keď ťa Anka poboskám. A ako bolo dnes večer? Dobre. Dobre bolo? Čo sa ti páčilo? Ako sme tancovali, ako spievali.
Máš tu kamarátov? Sa tu len učíte tancovať, alebo sa možno aj kamarátite? Áno, kamarátime sa, dok nepríde súdružka, aj posle cvičíme. A potom cvičíte, ty máš nejakú obľúbenú pieseň alebo tanec? Áno, mám tie pazovské zvony, tanec mi obľúbený aj tak. A je ťažko tancovať? Tá nie je, ale nás bolia troška nohy. A na čím to dlho cvičiť, aby ste sa všetko naučili? Áno, na čím. Na čím. A ty, aké máš želania? Budeš tancovať aj naďalej? Áno, ako moja mama. Ivana, ty si mala dnes veľmi namáhavý deň. Vyrozprávaj mi, čo to bolo? Išla som recitovať do Slinenskej Mitrovice a som tu tancovala s partovaj. Si to zvládla všetko? Áno. A dnes večer, ako bolo? Mala si trému na javisku? Nie. Ty si aj ako solistka spievala? Áno. A ktorá to bola piese? Mám frajera takýho. Aj Noru poznáme ako solistku, aj ako tanečničku. Nora, ty do ktorého ročníka chodíš? Do druhého. Do druhého ročníka. A odkedy tancuješ? To neviem baš. A si 3-4 roky už? Tak voľa čo, áno. A povedz mi, stačíš ty aj na skúšky, aj do školy, aj všetko? Áno. A dnes večer čo si spievala? Mal som prsten s bielým očkom. Orala, orala, ale málo. Orala, orala, ale málo. Všetka je koliesko, bola málo. Všetka je koliesko, bola málo. Obecenstvo vedelo odmeniť každý takt a krok, ako aj prednes poézie, ktorú hovorili recitátori, účastníci tohtoročnej oblastnej prehliadky, ktorá sa konala práve v ten deň predpoludním. Hosťmi programu boli žiaci prvého dva ročníka Štmelíkovej školy, s ktorými učiteľka Mira Stošičová nacvičila hudobný blok a krátku scénku podľa známej rozprávky o detkovi a Repke a členovia školského chóru pod vedením Andreji Dvornickej-Machovej tiež mali zaujímavé piesne. I keď to bol výročný koncert detskej skupiny, svojou choreografiou spestrili ho terajší členovia folklórneho súboru Klasy, lebo sa aj oni prvým tanečným krokom naučili u súdružky Ruženy Červenskej. Dlhoročná choreografka, ktorá aj naďalej neúnavne pracuje s deťmi, bola spokojná s vydareným večierkom. Poviem pravdu, že som sa veľmi obávala, lebo mala som od 2,5 roka deti do 3. triedy ľudovej školy, okrem hostí aj dvoch štvrtákov, myslím. Takže fakticky tieto malé deti sa dokázali a ukázali všetkým týmto celej publiky, že sú v stave urobiť jeden taký priemerný detský koncert. I spevácky, i tanečný, i recitátorský. Myslím, že bolo všetkého na dostač. Ale si myslím, že tá kvetná nedeľa bola ako pečiatkou tohoto programu, ktorú som najľahšie urobila, lebo to deti naše po uliciach spievajú, tančia, takže tu som nebola toľko potrebná, aby som ich učila, ale veľmi pekne dopadlo. Program sa ukončil hymnou Matice Slovenskej Po nábreží koník beží, ktorú zaspievali všetci účastníci programu spolu a pripojilo sa im aj obecenstvo. Práve tak, ako sa to na hymnu patrí.
Dnes je piata pôstna nedeľa, takže v relácii Hrad prepevný v pokračovaní si vypočujete kázeň na túto tému. No venujeme sa ešte jednej udalosti, totiž Tomas Drobena, evanjelický farár z Connecticutu, prednedávnom pobudol v Starej Pazove. Začiatkom marca evanjelickí cirkevníci zo Starej Pazovy privítali medzi sebou vzácnych hostí spoza Atlantického oceána. Medzi nimi bol aj evanjelický farár zo štátu Connecticut Tomas Drobena. Jeho rodina má slovenské korene a vďaka tomu sme sa mohli po slovensky porozprávať o dôvode jeho návštevy v Srbsku aj o živote v Amerike. Ja prichádzam zo štátu Connecticut, čo je na východnom nábreží Ameriky. A my sme prišli na taký medzinárodný program, bude kňazská konferencia v Novom Sade. A slovenský evanjelický biskup Jaroslav Javorník nás volal, aby sme prišli a trochu podielil o našej skúsenosti v Amerike ako evanjelici a Slováci. A vy ste sa narodili v Amerike, aj zaujíma ma, ako tak pekne rozprávate srbsky, ako tak pekne rozprávate slovensky, kde ste sa to naučili, či možno niekde v škole alebo doma? To bolo skoro všetko doma, my sme hovorili slovensky doma, ale počas môjho štúdia ja som išiel aj na Slovensko študovať, som bol v Bratislave rok, a aby som tak polepšil svoju slovenčinu trochu. To je už dávno, tak už to ani neplatí, ale hej, doma sme hovorili slovensky. Moji rodičia, aj starí rodičia boli Slováci. A asi celkom zaujímavé, že už moji starí rodičia sa narodili v Amerike, ale cestovali aj na Slovensku sem a tam naspäť. A tak sme mali takú jednu nohu v Amerike a jednu nohu v Európe. A ako si v tej Amerike tí Slováci žijete? Ako sa tam stretávate na tých bohoslužbách? Ste veľká skupina? Ako tam fungujete? To je taká menšina. Sú Slováci aj menej nás. Lebo máme miešané manželstva, a nemáme slovenské školy napríklad, lebo nemáme slovenské dediny. Takže deti sa naučia po anglicky, a ak manželka je Slovenka, a manžel je Talian alebo Američan, čo je, tak potom deti už nevedia po slovensky skoro vôbec. Možno ak bývajú nejaký čas u starej mami, tak dačo sa naučia, ale ťažko to je zachovávať ten slovenský jazyk. Ale v kostole tak trochu viac, stále máme bohoslúžby, hlavne vianočné bohoslúžby, alebo pašie pri Veľkej noci, také slávnosti. Je to také potešujúca vec pre mnohých. Ste v Srbsku alebo v tejto časti Európy po prvýkrát a ako sa tu cítite? No, tu je, v Srbsku sa mi veľmi, veľmi páči. A vynikajúce koláče, aj klobásky, aj dobré jedlo, dobrí ľudia. A ešte, že takým narečím hovoríte niektorí, tak to je mi blízko srdcu, lebo ja mám takú pomiešanú slovenčinu. Ale strašne veľmi sa mi to páči. A ja som tu tretíkrát v poslednom roku, náhodou, ale predtým trikrát do života som sem prišiel. A to boli také cirkevné udialosti. Myslíte trikrát do Srbska alebo do tej časti Európy tuto? Do Srbska, áno, do Vojvodiny. A kde ste boli okrem Starej Pazovy? Ja som bol v Padine a v Bačkej Palanke a v Novom Sade. A ešte ma zaujíma, trošku nám povedzte, tam v Amerike u vás doma, v rámci vašej práce pôsobíte ako farár a čomu sa venujete ako vaša profesia, profesionálne, čo robíte? Samozrejme máme bohoslúžby, modlitebné večery, spoločné udialosti, ale asi zaujímavé je to, že naša misia, veľa našej práce, mojej práce, je pre tých ľudí, ktorí možno vôbec nebudú prísť do kostola, ktorí potrebujú pomoc, alebo nemajú nejaké spoločenstvo, ale potrebujú kresťanov v ich živote pomoci.
Tak je to také zaujímavé, lebo asi veľa ľudí si myslí, že farár iba robí bohoslužby a káže, možno príde do nemocnice na navštevy, ale každý deň je také nové dobrodružstvo, že nevieme, čo nás čaká, kto potrebuje akú pomoc. Po programe v Starej Pazove sa návšteva presunula do iných prostredí vo Vojvodine, aby navštívili viaceré evanjelické cirkevné zbory vo všetkých senoriátoch. Hlavným bodom programu však bola kňazská konferencia v Novom Sade, kde mali na programe okrem iného aj zaujímavé prednášky. Milosť vám a pokoj od Boha, nášho Otca a od Pána a Spasiteľa nášho Ježiša Krista. Amen. Milí bratia, milé sestry, vypočujete si slova Svätého písma, ktoré napísané nachádzame v druhom liste apoštola Pavla Timoteovi. Čítať budeme z prvej kapitole od 12. po 14. a v druhej kapitole od 1. po 3. verš takto. Preto aj toto trpím, ale sa nehanbím, lebo viem, komu som uveril a som presvedčený, že má moc zachovať, čo mi bolo zverené až do onoho dňa. Príkladu zdravých rečí, ktoré si počul odo mňa, drž sa vo viere a láske, ktorá je v Kristovi Ježišovi. Svoje dobré poverenie chráň si skrze Ducha Svätého, ktorý prebýva v nás. Ty teda, syn môj, posilňuj sa milosťou, ktorá je v Kristovi Ježišovi. A čo si počul odo mňa pred mnohými svedkami, zveruj to spoľahlivým ľuďom, ktorí budú schopní vyučovať aj iných. Spolu so mnou znášaj protivenstva ako dobrý bojovník Krista Ježiša. Amen. Milí bratia, milé sestry, rád si zaspomínam na svoje detstvo a na chvíle, ktoré som trávil po boku svojho otca v jeho pracovni v kancelárii. V takých chvíľach som si vypýtal papiere, medzi ktoré som vkladal indigo, kopírovaciu vrstvu, a hra sa pre mňa mohla začať. Takáto hra ma nesmierne bavila, lebo čokoľvek som napísal či nakreslil na vrchný papier, to všetko sa skrze indigo premaľovalo aj na ďalší papier. Bola to vždy dokonalá a hodnoverná kópia. Čítajúc slova apoštola Pavla z 2. listu Timoteovi, vidíme podobný postup, ktorý však nie je o takejto hre s papierom. Je to svedectvo skutočného života. Pozerajúc sa skrze tieto slova na utrpenie apoštola Pavla, môžeme si ľahko spomenúť na svedectvo Pána Ježiša Krista, ktorý upozorňoval svojich učeníkov, že tiež aj na nich na ceste života čakajú podobné chvíle úzkosti a utrpenia. Pánove varovné slova sa skutočne v úplnosti, akoby cez indigo, premaľovali aj na živote apoštola Pavla. Pánovo utrpenie sa stalo základom aj Pavlových okov. No čítajúc slova apoštola Pavla, my spoznávame, že nielen utrpenie ako také, nielen ťažkosti sa premaľovali, ale aj všetko to požehnanie, ktoré charakterizovalo život Pána Ježiša Krista. Aj Pavel síce trpel pre vieru, ale sa zároveň aj veľmi radoval, vyznávajúc, lebo viem, komu som uveril. Milí bratia, milé sestry, zaspomínam si ešte trochu na tú moju hru s papiermi. Zvláštnym čarom takejto hry bolo v tom, že som mohol použiť nielen jeden indigo papier, ale som ich mohol vsunúť medzi papiere aj viaceré. Takýmto spôsobom som získal viac kópií. Aj hľa, aká podobnosť je v tom, že trpiaci Pavel posmeľuje aj Timoteja, aby ho napodobňoval v slove a v kresťanskom skutku. Milí bratia a milé sestry, tvoríme tú istú kresťanskú rodinu, do ktorej kedysi patrili aj Pavel a Timotej. Máme to rovnaké poslanie, životom vydávať dobré svedectvo o našom Pánovi. Aj my potrebujeme chrániť to dobré poverenie v Duchu Svätom. Nezabúdajme preto nikdy,
komu sme uverili. Snažme sa svoje dobré kresťanské poslanie kopírovať z pôvodného originálu, zo života a diela nášho Pána Ježiša. V dnešnú piatu pôstnu nedeľu sa nebojme s Pánom byť pomyselne aj odsúdení. Pevne pritom verme, že keď sa mu staneme podobný životom, ktorý nieraz prináša aj niejednú chvíľu smútku či utrpenia, jeho milosťou sa raz staneme aj podobný v oslávení k večnému životu. Amen. Pomodlíme sa. Trpiaci Pane, ktorý znášaš protivenstvo tohto sveta a si odsúdený pre naše hriechy, k Tebe sa verne priznávame. S Pavlom dnes radosne a nádejne chceme každý vyznať: viem, komu som uveril. Vďačne prijímame Tvoj zemský podiel, aj keď preto neraz trpíme. Nádejne sa však uisťujeme vierou, že s Tebou raz aj zvíťazíme. Pane, Ty požehnaj našu snahu viery, aby sme dokázali za Tebou pokorne kráčať, z Tvojich milostivých rúk prijať odpustenie a raz aj spasenie. Amen. Ak nakúkneme do kalendáru medzinárodných a svetových dní, tak si všimneme, že v marci je naozaj veľa takých dní. Napríklad najnovší je Deň poézie, Svetový deň lesov, Svetový deň vôd, pred nami Svetový deň divadla. A pred nami aj kvetná nedeľa, práve tá následovná, 2. aprílová, bude v znamení zvestovateľiek jary, paničiek v Starej Pazove. Veríme, že sa na tie tešíte a že sa už pripravujete aj na veľkonočné sviatky. My končíme toto dnešné vysielanie a tešíme sa, že sa nasledovnú nedeľu znovu stretneme tu nás s vami a budeme pracovať pre vás. Dovidenia.